Premýšľate, či si zvoliť komunitný server alebo si nechať klasický server? Povieme si, čo má komunitný server výhodu oproti klasickému serveru, ukážeme si aj nejaké príklady a povieme si niečo o to viac. Poďme sa spolu na to pozrieť. Budem rád za každé jedno pozretie, like, nezabudnite si dať odber so zvončekom a užite si dnešné video. Ahoj všetkým, ako isto vieme, Discord sa dlho vyvíjal a sa dostal do doby, ako ho poznáme dneska. Možno sa vám bude zdať, že až taký veľký rozdiel to není oproti klasickému serveru, ale zdanie klame. Prvý veľký rozdiel sú práve samoklikateľné role, ktoré idú nastaviť len na komunitného serveru. Ako si ich nastaviť si môžete pozrieť tu v tomto videu. Ďalšia skvelá funkcia na komunitnom serveri je, že k rúmkám môžete vytvoriť aj fórum, kde s ľuďmi môžete prebrať rôzne téma. Ďalšou vecou v rámci komunitného serveru je aj lepšia bezpečnosť. Ako isto viete, na veľa serveroch, možno aj vám sa stalo je, že ste boli na serveri a naraz ste tam mali veľa upozornení. To je dôsledok toho, že sú to boti alebo hacknuté účty, ktoré klikli tam, kde nemali a na to sú práve dobré aj tie samoklikateľné role. Preto i na vás apelujem, aby ste si dávali pozor na čo klikáte a dvakrát si to preverovali. Ak máte veľký server, alebo plánujete mať veľký server, a vďaka komunitnému serveru sa viete dostať aj do vyhľadávania od samotného Discordu. Avšak musíte spĺňať podmienky, ktoré si Discord sám nastavil. Taktiež si viete lepšie upraviť nastavenie ohľadne komunity v rámci kanálov. Ďalšia skvelá vec na komunitnom serveri je monetizácia. Bohužiaľ, pre slovenskú krajinu ešte speňaženie není. Neviem ako to je v Čechách, no u nás toto speňažovanie serverov ešte není k dispozícii. Ďalšou vecou, keď si všimneme tvorbu kanálov, pribudli aj ďalšie veci ako zmiňované fórum, oznámenie a fázy. Ďalej získate lepší prehľad o svojich členoch, ako aj o svojom serveri. Toto bolo predstavenie možností komunitného serveru. V ďalšom videu si môžeme ukázať, ako si prepojiť alebo nastaviť oznámy na Twitch alebo YouTube kanál. To znamená, že Discord vám bude oznamovať, kedy ste vydali nové video, alebo kedy ste začali vysielať. Dúfam teda, že som vám pomohol a lepšie vám predstavil, prečo je lepšie mať komunitný server a ukazoval výhody komunitného serveru. Ak áno, nezabudnite dať like, odber so zvončekom a za každé zhliadnutie ďakujem. Čaute.